krštení, ale už ju pýtajú, o, nalaj sa, môj kamarád, za teba ju dajú. O, nalaj sa, môj kamarád, za teba ju dajú. Oj, dobrý večer, Váťa Ďuro. Dobrý večer, aj vám prajem. Ako sa máte? A dobre. Jaj, my sme ni dobre. Nie, ste dobre. Veľmi sme zunávení. Veľmi. Čo vás? Poviem vám tak, Báťa Ďuro, ja som Báťa Mišo z Dolnej zemi, zo Srbska. Zo Srbska. Tak nás tie ovečky trápili, že to strašne. Išli sme ač tam do Dunaja. Ač ku Belehradu. Belehradu. Chceli nám kradnúť. Nedali sme títo moji pastieri, ani ovečku nestratili. Čo nám vám poviem? Z 350 oviec, 5000 litrov mlieka. A? Povedzte, no. Ty ma neuštudíš. To čo ste dojeli, tie izraelské a vaši, čo má 4 litre na deň? Ale to všetkého po trochu. 700 hrudiek syru. Na čo sa vám kotil? Všetko šolo. No tak to dobre. 500 kilo brinci. Strašne. A žlinčici, tak nerozprávam. Dobre, nebolo všetko z našich ovieč. Ale nestihol nás. Cez Latinu sme ledva prešli. Naveď bolo sucho toho roku, tak čo sa stalo? Bolo, ale tuto máte susedovcov, nám ma nepočujú v druhých osadách a len drbali do nás, ale zase títoka moji chlapci všetko strážili. Ani jednu dokonca sme nestratili. No, kúpil som im tak trocha košiel, vočky a také veci. Nestačili sme všetko. Nazdávame sa, vy ste dobrý gazda. Že nám vy trochu pomôžete a nám dáte. Aj my sme robili celé leto. Sena našušili plné seníky, sýpky naplnili obilím, tak bude hojnosť cez zimu, lebo kto sa celé leto stará, tak v zime bude užívať. Už tak voľaký aj ten grožiesto, tak pravda, že vyplatí. A ešte taký dobrý páčon, čo tak veľa nahodobili, no. Á, vedeli sme, že ste vy dobrý gazda, dobrý gazda. Chlapci, vyboskávať tohto gazdu a ideme si zobrať aj tie cudzie ovce. Nahajte si vy takto boskávania. Dobre, vitajte na vitrovaní. Ďakujeme. Ale už ju pýtajú, o,